Priatelia, vítame vás v novej rubrike videopríbehov Pohodové čítanie o jedle. Keďže náš kanál je primárne zameraný na rôzne recepty, rozhodli sme sa ho obohatiť aj o príbehy, ktoré s jedlom, nápojmi, varením, ale aj pečením súvisia. Dozviete sa tu rôzne zaujímavosti zo sveta gastronómie, ale najmä sa môžete na pár minút zastaviť, niečo zaujímavé si vypočuť a možno sa aj inšpirovať. Takže sa pohodlne usaďte, spravte si dobrý čaj alebo kávu a poďte sa s nami dozvedieť, odkiaľ pochádzajú niektoré obľúbené jedlá, dezerty či prílohy. No a len tak medzi nami, ak by ste popritom nebodaj zaspali, nič sa nedeje, veď pohoda je presne o tom. Pizza. Kto by ju nepoznal a nemal rád? Pizza je jedlo z cesta talianského pôvodu. Typicky je tvorené tenkým cestom kruhového tvaru, na ktorom je zmes paradajkového pretlaku, syra a ďalších prídavných pochutín a potravín podľa receptu. Podľa nás dokonalá definícia pizze. Podľa niektorých prameňov pizza vznikla v Grécku. Gréci skúsili položiť potraviny na čerstvo vyťahanú placku a všetko spolu zapiekli. Rimania pri svojich dobyvateľských aktivitách, najmä v Európe a najmä pri ťažení v Grécku, si túto zabehnutú technológiu prisvojili a začali s prípravou prvých prototypov pizze. Rímsky politik a spisovateľ Marcus Portius Cato, ktorý žil v roku 234 až 149 pred Kristom, opísal pizzu ako grécku špecialitu. Tenké kruhové cesto s olivovým olejom, medom, korením, pečené na kameni. Veľkého prevratu v jej príprave sa pizza dočkala po roku 1520, kedy boli do Talianska privezené prvé paradajky z Južnej Ameriky. Pizza sa stala obľúbeným jedlom chudoby v okolí Neapolu, pretože cesto s lacnými rajčiakmi, ktorým sa začalo v teplom Taliansku dobre dariť, bolo jednoduché, cenovo prístupné, no a navyše všetkým chutilo. Prvá pizzeria však vznikla až v roku 1820, a to v Neapoli, a nazývala sa Marotte. Prvé dodávky pizze robil Rafael Esposito v roku 1889, a to zo svojej reštaurácie v Neapole, a zásoboval ňou kráľa Umberta I. a jeho manželku kráľovnú Margeritu. Títo dvaja boli z pizze priam nadšení. Esposito piekol tri druhy pizze. A to v národných farbách Talianska, teda s rajčiakmi, mozzarellou a bazalkou, no či to bolo naozaj kvôli chuti, alebo preto, že sa chcel zapáčiť kráľovnej Margarite, nie je jasné, ale svoj názov Margherita si zachovala podnes a je na svete najobjednávanejšou pizzou vôbec. O ďalší rozvoj pizze sa postarali talianskí imigranti v Amerike, kam si svoju technológiu priviezli so sebou. Pizzu Margherita piekli s mozzarellou a oreganom. Časom ju začali pripravovať nie v peci, ale na panvici. A jej forma sa prispôsobila do roku 1945 americkému fast food štýlu. Prvá oficiálna americká pizza mala názov Chicago Style a pochádzala z roku 1943.
A čo obľúbená príloha zemiakové hranolky? Najznámejšia príloha so zemiakou. Dnes už máme viacero možností, ako si ich pripraviť tak, aby neboli plné oleja, a existuje niekoľko variácií, kde sa okrem zemiakov používajú napríklad sladké zemiaky, tzv. Batáty, ale obľúbené sú aj rôzne zeleninové hranolky, napríklad zo zeleru. Klasické hranolky vyprážané v oleji však poznáme najmä zo Spojených štátov amerických. Aj keď prekvapivo, je pôvod hranoliek nie v Amerike, ale u nás v Európe. Podľa niektorých prameňov vznikli v Belgicku, odkiaľ sa rozšírili do celého sveta. Iné zdroje uvádzajú ako miesto pôvodu Španielsko. V každom prípade, tak populárne ako v Belgicku, nie sú nikde inde na svete. A Belgičania ich považujú za svoj vynález vo svete gastronómie. Hovorí sa, že každý Belgičan ich ročne skonzumuje v priemere 75 kg, a to je teda dosť. A ak chcete robiť dobré tradičné hranolky, mali by ste v Belgicku absolvovať na to určený špeciálny kurz. Amatérizmus tam nie je prípustný. Po týchto skôr slaných dobrotách si teraz povedzme niečo o najznámejšej sladkej pochúťke. Áno, ak ste si v duchu tipli, že je to čokoláda, tak ste trafili doslova do čierneho. O tejto pochúťke sme sa v múdrych knihách dozvedeli, že ju poznali už starí Majovia a Aztékovia. Kým Majovia pražili a mleli kakaové zrná, z ktorých následne pripravovali slavnostný nápoj, Aztékovia ho pili ako povzbudzujúci nápoj. Presne tak, ako my dnes pijeme napríklad kávu. Ku nám do Európy sa táto lahôdka dostala začiatkom 16. storočia, a to vďaka dobyvateľom a kolonizátorom, ktorí v tom čase obsadzovali americký kontinent. Viete, kto je dnes najväčší konzument čokolády na svete? Nuž, nie sme to my, Európania, a prvenstvo nepatrí ani Američanom. Až 165 kg skonzumovanej čokolády pripadá na jedného Inda ročne. Čokoláda sa teda vo veľkom konzumuje práve v Indii. A pri sladkých pokušeniach ešte určite zostaneme, pretože prišiel čas dozvedieť sa niečo o zmrzline. Poznáme ju všetci a asi nájdeme ťažko človeka, ktorý by si v horúcich letných dňoch nevychutnal túto pochúťku. Mrazený krém, ochutený medom alebo ovocnou šťavou už poznali v starom Grécku a v starom Egypte. O tom, ako vznikla prvá skutočná zmrzlina, existuje mnoho verzií. Niektoré pramene uvádzajú, že to boli práve Mongoli, ktorí sladkú pochúťku rozšírili, keď pripravovali rôzne ochutené mliečne nápoje, ale tie pod vplyvom chladného počasia často zamrzali. Do Európy ju potom priniesol Marco Polo, známy to cestovateľ. Iné pramene hovoria o tom, že zmrzlinu vymysleli Číňania a od nich ju prebrali Arabi, od ktorých sa výrobu naučili Taliani a tí ju rozšírili po celej Európe. Tak alebo onak, dnes je súčasťou aj našich jedálničkov a podáva sa ako sladká koncovka viac chodového menu ako dezert. A nakoniec nesmieme zabudnúť ani na našu tradičnú kuchyňu, veď náš kanál je zameraný práve na naše tradičné jedlá. Poďme sa teda niečo dozvedieť o pôvode brinze.
Brindza je vlastne ovčí solený syr, ktorý priniesli na Slovensko Valasy v 15. storočí, a to počas valašskej kolonizácie. Historické územie Valašsko, odkiaľ kolonizátori k nám prichádzali, sa nachádza v dnešnom Rumunsku. Brindza dnes spolu s parenicou patrí medzi tradičné slovenské syrárske výrobky a má štatút chráneného výrobku. Je základným prvkom v typicky slovenskom jedle, brindzových haluškách a taktiež v tradičnej polievke demikát. Priatelia, vedeli ste, že brindzu, ako ju poznáme dnes, upravil zvolenský brindziar Teodor Valo? Namiesto soli, po dlhých pokusoch a omyloch, pridal do brindze špeciálne pripravený solný roztok a po zomletí syra s týmto roztokom dostal mekú, mazľavú brindzu. Teda brindzu, ako ju poznáme dnes. A to je z dnešného pohodového čítania o jedle všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho podporiť odberom nášho kanála a zdieľaním na sociálnych sieťach. U nás okrem toho nájdete kopec skvelých, najmä tradičných a dostupných receptov, ktoré si môžete pozrieť, vyskúšať a vychutnať si jedlá, ktoré spolu s nami stvoríte. No a my sa tešíme na ďalšie stretnutie.